Ďakujem krásne, dobrú noc! My sme to takto ako kapela dohodli, že ešte teda, že myslím, že povedzte ešte, ale keď nie, tak nevadí. Na to kúk. Dobre, tak, dobre. Keď tak strašne chcete, tak si dáme poslednú venovanú pre vás maturantov a dúfam, že ste tu všetci, alebo väčšina z vás, aspoň ktorí ste tu. Poďte dopredu pekne a zatancujeme si peknú poslednú pesničku a môžeme ísť spokojne domov. A dúfam, že nám aj vy zaspievate už konečne poriadne. Takže ešte raz kapela Farizeov maturanti, ste boli skvelí, úplne parádni, takže ďakujeme krásne. Úžasne. Ďakujem, zabavte sa ešte. Dúfam, do rána sa ešte dobre zabavíte, tak ešte raz ďakujeme krásne.